Pán minister, súčasťou dnešného programu je takisto okrúhly stôl. Ako vnímate krok, že k tomuto okrúhlemu stolu boli pozvaní iba dodávatelia a nie samotní zástupcovia obchodných reťazcov? Ja si myslím, že zaprvé táto konferencia mala obrovský význam, lebo sa ide čiste po problémy, ktorý rezonuje veľmi dlhú dobu na Slovensku a pokiaľ sme si vypočuli aj iné názory, už rezonuje v rámci Európskej únie a to je zneužívanie dominantnej sily obchodných reťazcov versus dodávateľia. To, že sú nie na prezentácii aj obchodné reťazce, myslím si, že logicky vychádza z toho, my potrebujeme vytvoriť tú silnú protiváhu na strane výrobcov a dodávateľov, lebo silná ekonomická sila už je koncentrovaná na strane obchodu. Čiže ja skôr vnímam túto konferenciu ako možnosť na podnety, ako riešiť problém koncentrácie ekonomickej pozície slovenských potravinárov na Slovensku, využiť medzinárodné skúsenosti a reálne aj túto hodnotu, túto silu ekonomickú vytvoriť, respektíve vytvoriť také ekonomické prostredie, aby sa hlas slovenských potravinárov bral úplne vážne aj zo strany, keď je na protistrane silná ekonomická koncentrácia. Takže ono to má svoj význam a možno bude názor niektorých účastníkov, že mali to byť predsa aj reťazce a mali si svoju pozíciu povedať, ale myslím si, že naši výrobcovia, či z prvovýrobie, alebo z druhotného spracovania potravín poznajú tú situáciu veľmi jasne a by to v tomto kontexte by to momentálne bola strata času.